Centrum vedecko-technických informácií Slovenskej republiky už 80 rokov otvára dvere do sveta vedy a techniky. Svoju históriu začalo písať v roku 1938 ako formujúca sa súčasť štátnej vysokej školy technickej doktora Milana Rastislava Štefánika v Košiciach a odvtedy podporuje rozvoj vedy, techniky a vzdelávania na mnohých úrovniach. Celoslovenský dosah činnosti dokazuje aj množstvo sídel, na ktorých od svojho vzniku pôsobilo. Od Košíc po Bratislavu a dnes už aj s presahom do zahraničia poskytovalo a dodnes poskytuje široké spektrum svojich služieb. V začiatkoch svojej púte poskytovalo vedcom podporu najmä prostredníctvom budovania knižničných fondov, ktoré časom vystriedali modernejšie elektronické zdroje informácií. Počas svojej existencie patrilo centrum medzi priekopníkov mnohých nových informačno-komunikačných technológií a služieb. Ako jedna z prvých knižníc začala s prípravou na strojové spracovanie katalógových údajov, a to prostredníctvom zavedenia dierných štítkov. Ďalšie z mnohých prvenstiev centrum zaznamenalo v 70. rokoch, kedy ako jediná knižnica poskytovala adresnú rešeršnú službu zo zahraničnej databázy vedeckých informácií INSPEC pre celú bývalú Československú socialistickú republiku, a to na magnetických páskach. V týchto rokoch sa začalo aj so sprístupňovaním fondu patentov, noriem a špeciálnej literatúry na celoslovenskej úrovni. A neskôr v roku 1978 začala ako prvá knižnica v Bratislave budovať aj fond zvukových kníh pre nevidiacich. Rok 1981 priniesol inštaláciu prvého terminálu na Slovensku na prepojenie s databázovým centrom Ústredia vedeckých, technických a ekonomických informácií v Prahe. O niečo neskôr, v roku 1986, bolo v rámci inštitúcie zriadené výpočtové stredisko s počítačom SMEP 420, na ktorom sa začal spracovávať katalóg knižnice. To viedlo k ďalšiemu prvenstvu, kedy ako prvá knižnica zaviedla automatizovaný knižničný systém a čiarový kód. Tento systém zásadne prispel k zlepšeniu dostupnosti literatúry a zrýchleniu služieb pre používateľov. V tom istom roku bol nainštalovaný aj prvý terminál pre používateľov na vyhľadávanie katalogizačných záznamov. Napojením sa na akademickú sieť SANET v roku 1993 sa centrum zaradilo medzi prvé knižnice s prístupom na internet a tým sa opäť zásadne rozšírili aj možnosti poskytovania informácií pre používateľov. Aj vďaka internetu a spolupráci s vyspelými európskymi knižnicami sa mohla v roku 1995 zaviesť plne automatizovaná služba zasielania článkov z odborných časopisov. Ďalšie rozšírenie služieb predstavovalo aj nainštalovanie prvej verejnej internetovej stanice, ktorá používateľom doslova otvorila brány do sveta. Vyššiu efektivitu a širokospektrálnosť služieb prinieslo aj prepojenie jednotlivých pracovísk optickým káblom či zriadenie multimediálneho pracoviska, ktoré používateľom poskytovalo informačné pramene v nových formátoch. O 3 roky neskôr, v roku 2000, sa objekty knižnice spojili mikrovlnným prepojením a pre lepší komfort používateľov sa zrekonštruovala počítačová sieť a pribudli aj ďalšie verejné internetové stanice. Centrum bolo vždy aktívne aj v oblasti vydavateľskej činnosti a neskôr začalo informácie zo sveta vedy a techniky šíriť aj prostredníctvom webových portálov. K šíreniu vedeckých poznatkov centrum výrazne prispelo aj v roku 2006, kedy zaviedlo technológiu vzdialeného prístupu k literatúre. Významnými míľnikmi centrum prechádzalo aj v nedávnej minulosti. V roku 2014 došlo k zlúčeniu centra s bývalým Ústavom informácií a prognóz školstva. V tom istom roku bola zriadená aj styčná kancelária Slovenskej republiky pre výskum a vývoj v Bruseli. Dávna i nedávna história Centra vedecko-technických informácií Slovenskej republiky je plná prvenstiev. Inštitúcia ako taká nebola nikdy jednostranne zameraná, ale naopak neustále rozširovala svoje služby a aktivity voči vedeckej a odbornej komunite a preto vždy bola,
a veríme, že aj vždy bude synonymom pre informačnú podporu vedy na Slovensku.